Ja vás zdravím, milé dámy, takto v splnových energiách v znamení Strelca. A ja vám ho trošku priblížim, kde Strelec sa vníma ako dobrodruh pod hviezdami. Je to ten, ktorý drží svetlo pozornosti a zameriava vedomie na najvyššej vízie. A on nepotrebuje bolesť k poznaniu šťastia ani skúsenosť nemoci ku zdraviu. A tento čas je taký ten vrchol energie ukončovania, čistenia a oslobodenia sa od všetkého, čo nám už neslúži alebo čo nám nefungovalo. Energia Luny je teraz na svojom maxime a emócie môžu byť intenzívne, pretože je dôležité v tomto období alebo v tomto čase sa zastaviť, navnímať, spracovať a prepustiť to, čo nám už neslúžilo, to, čo nás držalo v tom zaciklenom blúdnom kruhu, z ktorého sme nevedeli vystúpiť, tak energia Strelca a tohto splnu nám dáva možnosť vykročiť a nemať strach. Ale ja vám trošku porozprávam pár vetami, čo je Luna, pretože Luna a jej energia mne učarovali a ja s ňou teda pracujem na novolunie a na spln, pretože mi to dáva zmysel tým, že je cyklická, že sa tam odohrávajú 4 fázy a pre mňa sú najdôležitejšie novolunie a spln. Luna je poslom ženskej energie, ale takisto aj našej duše. Je spätá s intuíciou, podvedomím, emóciami, našim domovom, matkou, našim detstvom, ale takisto ako je Luna cyklická, prechádza 4 fázami počas lunárneho mesiaca, tak u nás žien je spojená aj s našim menštruačným cyklom. Jej energia je jínová, taká tá plynúca, hlboká sila, ktorá má vplyv nielen na našu psychiku, ale aj na telo a jej prírodzené rytmy, ale takisto aj na prírodu. Už len keď si zoberieme, aký silný magnetizmus dokáže hýbať morom vo forme prílivu a odlivu, tak aj v nás sa odohráva príliv energie a ubúdanie energie. To znamená, že niečo môžeme prijať a niečo môžeme pustiť. A preto je dobré vedieť, v ktorom znamení sa spln odohráva alebo novolunie, pretože v tej oblasti života môžeme urobiť určitú zmenu. A je to cesta, ktorá je cesta seba poznania, nie je radikálna a nerobia sa tam zmeny hneď, ale vidíme ich po určitom čase. A táto cesta mne dáva veľký význam a zmysel, pretože také extrémne zmeny nebolia nás, ale ani ľudí okolo nás. Takže my pracujeme kontinuálne, hlboko so sebou a meníme si nielen pohľady, ale aj ten výsledok, ktorý by sme chceli dosiahnuť. Ale vrátim sa ku splnu a na ten čas, keď sa odohráva spln, tá energia je tým, že je tak veľmi nabitá, sa nikam neponáhľame a nevytvárame nové veci, ale završujeme, lebo je to proces, kde energia je už na vrchole a my už pracujeme s tým, čo sme začali od novolunia. Nielen v tom lunárnom mesiaci, lebo novolunie sa odohráva v inom znamení a spln v inom znamení, ale takisto sa môžeme pozrieť aj na novolunie, ktoré bolo presne pred pol rokom, v tom znamení, kde sa teraz po pol roku odohráva spln. V týchto energiách sa nám otvárajú brány našich emócií a pravda sa vynára z hĺbky, takže aj to, čo sme nechceli riešiť, sa dostáva do popredia a v tomto momente sa nerozhodujeme alebo nerobíme dôležité rozhodnutia, pretože by mohli byť výsledkom našich emócií. Na čo si myslím, že je fajn dopriať si priestor na také rozjímanie, spomalenie a vnútorný reštart. Ja sama odporúčam, aby sme náspľ viac menej boli v takomto odľahčenom rytme
Symbolicky to prirovnávam k menštruačnému cyklu, kde je to prvý deň menštruácie, keď tú energiu potrebujeme sústrediť na seba, do seba. Od ďalších krokov a od tej energie, ktorú spotrebujeme v deň nášho menštruačného cyklu, sa vlastne odvíja, ako sa budeme energeticky cítiť počas celého mesiaca do ďalšej menštruácie. Je to obdobie, kedy ak dáme to správne smerovanie, môžeme obnoviť a znova sa spojiť so sebou. Ohnivé znamenie strelca nás vedie k dobrodružstvu, slobode, rozširovaniu obzorov, viere a v pravde, pretože on alebo človek narodený v znamení strelca túži po pravde, on proste verí, má rád dobrodružstvo, má rád, keď je slobodný, keď spoznáva nové kultúry, keď si rozširuje obzory, či už je to formou nejakého štúdia alebo ďalekých ciest a verí, že život má zmysel a tento zmysel hľadá. A potrebuje sa naučiť žiť v pravde a zdieľať pravdu. Strelec je veľký vizionár, miluje poznanie, filozofiu, cestovanie, ale takisto je to aj človek, ktorý je šťastný, veselý, má rád smiech, ale takisto má rád aj hlboké otázky života. A tak tento spln nám môže priniesť túžbu po slobode a cestách, aj tých vnútorných, ale aj vonkajších. Takisto môžeme mať aj pocit, že si potrebujeme rozšíriť obzory cez učenie, inšpiráciu, či už sa budeme inšpirovať od druhých, alebo my budeme inšpirovať iných, alebo nové poznanie, prebudza sa viera v seba, v život, hľadáme zmenu uhlu pohľadu a možno aj vtedy príde takéto dôležité uvedomenie a takisto aj podporu v tom, aby sme urobili prvý krok a aby sme tomu aj dôverovali. A môj odkaz pre vás: dovoľte si túžiť, dovoľte si veriť a dovoľte si cítiť radosť aj z obyčajných a takisto aj zo zázračných vecí, pretože život sám je zázrak. Tento spln nás učí, že každý z nás je tvorcom svojich zázrakov a preto dôverujte tej svojej ceste. Možno nebudete výsledky vidieť hneď, ale oni sa dostavia. Otvorte sa tej možnosti, že aj vo vašom živote sa môže udieť niečo krásne, nečakané, podporujúce a môžete si kľudne položiť otázky, kde sa v živote cítite uväznené, pretože v strelcovi je to o pohybe, o tom, že môžete vystúpiť z toho zacikleného, kde potrebujete viacej slobody, alebo aká pravda vo vás čaká na vyslovenie. Niekedy sa nebojíme odpovede, ale niekedy sa bojíme takých tých pravdivých otázok, ktoré sú smerované do nášho vnútra. Alebo si môžeš dať kľudne otázku, čo ti pomôže cítiť sa ľahšie, slobodnejšie alebo pravdivejšie. V strelcovi sa vždy zameriavame na 3 želania, ktoré ťa môžu posunúť k naplneniu a preto si ich pripravíme a budeme s nimi počas tohto obdobia pracovať aj formou meditácie, ktorú som nahrala na YouTube kanáli pod mojím menom Michaela Ďuriníková a Vplyv Luny. A teraz by som vás previedla kratulinkovou meditáciou, formuláciou 3 želaní, aby ste si vedeli naformulovať želanie a použiť ho potom pri meditácie. Nájdete si pokojné miesto, kde sa cítite dobre a môžete byť same so sebou. Položte si papier a pero pred seba, pretože ich budete potrebovať po skončení tejto kratočkej meditácie, aby ste si zapísali svoje želania. Zhlboka sa nadýchnite, vydýchnite a s každým výdychom si predstavte, že zo seba uvoľňujete všetko napätie, pochybnosti a strachy. Cítite, ako vaše telo mäkne a myseľ sa stáva pokojnou.
S nádychom a za zavretými očami si predstavte teplú, magickú nočnú oblohu posiatou hviezdami. Nad vami sa jemne usmieva mesiac, jeho energia vás obklopuje ako mäkké strieborné svetlo. V tejto tme nie je nič, čo by vás obmedzovalo. Je tam len nekonečný priestor pre sny a želania. Pred vami sa objaví jasný žiarivý plameň. Je to oheň strelca, plný vášne, optimizmu, odvahy a viery. Tento oheň je vašim vnútorným svetlom, ktoré vás vedie. Ponorte sa do jeho tepla a dovolte si veriť, že všetko, čo si prajete, je možné. Sústreďte sa na svoje srdce a položte si otázku. Čo si z hĺbky duše prajem? Nechajte prísť 3 jasné želania, ktoré vás oslovujú a rezonujú s vašim vnútrom. Želania môžu byť o vašich snoch, o duchovnom raste, alebo vzťahoch, zdraví, práci, alebo akomkoľvek aspekte života. Každé želanie si vo svojej mysli formuluj jasne a pozitívne, ako by sa už naplnilo. Želanie môže vyzerať aj takto. A v mojom živote sa objavuje nekonečný prúd možností. Som otvorená láske a harmónie vo všetkých mojich vzťahoch. A keď budete mať 3 želania sformulované, udržte si ich v mysli a na konci meditácie si ich zapíšete, pretože v meditácii, ktorá je na YouTube, na Splnu Strelcovi, ich budeme premieňať na svetelné šípy a tieto budeme strieľať jeden po druhom do celého univerza a do nekonečného vesmíru, kde sa okamžite zachytia a začnú svoju cestu k naplneniu. Ešte raz sa nadýchnite a vydýchnite. A pomaly otvorte oči. Vezmite papier a pero a zapíšte si svoje 3 želania, aby ste ich ukotvili vo fyzickom svete. Tento akt, ktorý ste práve teraz urobili, pripomína vašu vieru a rozhodnutie kráčať za svojimi snami. A ja vám z celého srdca prajem, nech vás prevádza energia Strelca a jeho odvaha snívať vo veľkom. S láskou pre vás, Michála.